Čauko, um, kúsok po openingu som sa tak nejako zamyslel, že strašne veľakrát majú ľudia extrémne staré buildy na hrdinoch, ktorí reálne si zaslúžia fakt akože ich pozornosť, ale proste z takého nejakého zvyku um, proste ostávame pri tom, čo nám fungovalo, čo bolo fajn a ja by som vám ukázal um, iba tak zo pár hrdinov, ktorých som prestával a reálne sú teraz um, ďaleko, ďaleko lepší. A určite by som začal so Sify, pretože tu som prestával naozaj nedávno. A môžete si ju pamätať, že bola v Perry mala naozaj veľmi podobný speed, možno 230, asi kúsok rýchlejšia bola. Mala asi 105 000 HP a defense mala asi, ja neviem, 3700, príbližne takéto nejaké staty, nemala ani resist a zbytok teda veľmi podobný. Aký je rozdiel medzi Swift Perry a Stone Skinom? Asi viete. Swift Perry, keď by ste išli zomrieť, tak 50% šanca, že vám to nahodí ten um, Anki Level Buff a, a tým pádom to zabráni tomu, aby ten hrdina zomrel. Stone Skin, na rozdiel od toho, 50% na šanca na to, že vám ho nezhodia a keď máte na sebe Stone Skin, tak dostávate iba um, proste ne, nedostávate damage, nedostávate debuffy a máte, máte takú, tú, taký ten shield ako keby, um, ktorý vám musia zničiť na to, aby ten stone skin zhodili. Samozrejme, môže vám ho zhodiť Kaimar, môže vám ho zhodiť Mada, môže vám ho zhodiť Lady Kimi, hoci kto, ale je tam vždy tá 50% šanca. Keď dokážete dať podobné staty v stone skine, ako by ste mali v Swift Perry, tak ktorý se je lepší, ja si myslím, že určite Stone Skin. Akože uh, by far, um, pretože kopeckrát tá siffy napríklad dostala um, od niekoho. dostala od niekoho. proste stán alebo block cooldown alebo niečo podobné, takže nemohla napríklad revivenuť. Ja od Syfy hlavne prvé, čo potrebujem, je aby um, tam proste stála, aby tí Rotosovia um, sa im zhadzovali debuffy a aby toto fungovalo. Ale samozrejme Sify má proste parádne spely, má tu jej A1, má ten Revive, má proste Block Debuffs, takže reálne um, takto keď má ten stone skin, tak môže používať aj jej spely. Samozrejme jedna malá nevýhoda Stoneskinu je určite v, m, značná, a to je, že um, Swift Perry vám funguje, dokým ten hrdina prvýkrát nejde zomrieť, respektíve proste dokým to neprocne, ale um, Stone Skin teda funguje iba, iba, keď máte takýto štvorkový, tak jedno kolo, keď máte šeskový, tak dve kola. V dvojkolovom som ho, som ho nedokázal postaviť, aby mala podobné staty, takže som zobral takú zlatú strednú cestu a to je jednokolové. Väčšinou aj tak proti tým, um, keď ju hrám s tými Rotosmi, tak najdu, alebo to je v podstate jedno aj keď je skandin v týme. Tak um, jej základná práca je to, aby um, prežili to prvé kolo. Tie ostatné už sú bonus, ale hlavné je, aby si prežila to prvé kolo. Má trojity Reaction, má stone Skin a ešte k tomu je aj veľmi tanky, takže je tam naozaj úplne iba mizivá šanca, že um, by mohla zomrieť ona prvé kolo. Um, každopádne mám na nej vlastne tento polymorf ktorý by som mal zmeniť a ja ho rovno aj zmením, um, pretože na hrdinov, ktorí majú Stone Skin, je najlepší práve Lighting Cage. Takže zmením jej Lighting Cage. Polymorph je skôr taká srandička. Um, keď už som vám ukázal Syfy, tak vám ukážem aj um, ďalšieho hrdinu a to je Candy. Um, o Candy furt uh, si hovorím, že už by som mal spraviť video, už by som mal spraviť video. A odvtedy som ho už viackrát vymenil, um, vymenil som mu viackrát už ten gear. Um, myslím, neviem, či úplne od začiatku som ho hral v, Stonesky, v Swift Perry, ale podobne ako zo Sify tak aj Candyho som zo Swift Perry prehodil do Stoneskinu. Um, statovo je na tom slabšie. V Swift Perry mal možno aj 280-290 crit damage, myslím. A tak, popravde neviem, či mal väčší ale, ale asi, asi, mal trošku menší atak a bol kúsok rýchlejší. Teraz, keď mám uh, Candyho v Stoneskine um, vidíte, hej, modré, um, 5 ako není tam proste nejaká, akože, nejaké, ú, nejaké bombardiacké veci, hej, proste bez speedu, OK, toto sú celkom dobré rukavice a tak česta, kde proste dvakrát rovnutý rezist. To naozaj nie sú akože túto, hej, iba ten crit je dobrý. Tie ostatné staty sú úplne hovná tuto, tiež je tam defense a, a toto už sú potom normálne itemy. Takže takže určite aj Candyho um, je to v podstate podobné podobné aj um, ďalším hrdinom, ktorí chcete hrať v tom defensívnom um, týme, tak tým, že sú v tom Stoneskine, tak zabráni to tomu, aby rovno zomreli. Prípadne dokonca občas to môže uh, zabraniť aj nejakým tým stripom a tak ďalej. Um, ďalší hrdina, ktorého som mierne zmenil um, a prekopal je Rotos, ktorého mám už teraz rýchlejšieho. Ja som ho dlhú dobu mal okolo 170 uh, speed, mal ich v podstate rovnako aj s jeho, jeho bráškom. Tento Rotos má teraz presne 170, áno. A, a tohto Rotosa um, mám kúsok rýchlejšieho. A spravil som to hlavne z toho dôvodu, že um, už hrám častokrát aj tým, kde nemám obidvoch rotosov, mám tam iba jedného. A tých 190 speed vie spraviť to, že ide pred enemy nukrom. Takže, takže snažil som sa ospraviť kúsok rýchlejšieho, samozrejme som tomu musel prispôsobiť aj gear. Myslím, že mi k tomu pomohol aj presne tak tento banner. Um, pozeráte sa, že HP banner... Áno, presne tak HP banner, pretože na roto sa je najlepší HP banner. Ideálne keby tu bolo porolované a um, atak percentom miesto toho defensu, ale, ale aj takto je to, je to úplne, úplne že fajn. Čo týmto videom um, vám chcem povedať, lebo samozrejme vám môže byť úplne jedno, že ja si mením tých hrdinov, je to, že častokrát vy máte reálne dobrý účet, máte dobré itemy a máte dobrých hrdinov. Len to nevyužívate tak, ako by ste to mali. Čiže moja myšlienka pre vás je to, pozrite sa na svojich hrdinov, hlavne sa pozrite na tých, ktorí majú ten gír už veľmi dlho, dávno ste sa na nich nepozreli a dajte im trošku lásky. Um, z môjho pohľadu by som určite teoreticky mohol Gurga viac využiť, len neviem, či ho úplne zrovna využijem. Kantra by mohol byť ďalší príklad, to vám, to vám hneď ukážem um, ako hrdinu, ktorého som dlho vôbec nepoužíval. A, a, dal som jej trošku tej lásky a zrazu, zrazu je úplne parádna. ho vám ukážem iba ako taký vtipný príklad. A, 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 a neviem, či tu máme ešte ďalšieho nejakú takého hrdinu, ktorému som dal úplne, že, že revamp, že totálne ako, že zrazu bomby. Z týchto, z týchto hrdinov taký úplne nejaký obvious, ktorého som mal proste slabého a teraz zrazu ho využívam aj silný, tak už asi nemám, um, samozrejme ja si, ja si tie gíry postupne akože vylepšujem, um, len toto sú také drastickejšie zmeny. Čiže Kantra um, pred dvoma rokmi, áno, nie že skoro dvoma rokmi, pred dvoma rokmi uh, mi robila tanka v Pavukovi 20, áno, aj takí ľudia existujú, a potom som ju dlho, dlho, dlho nepoužíval. Používal som ju iba v, v Faction Wars a neskôr už ani tam. A zrazu som si povedal, že OK, kantra, do hydry, let's go. A, a myslím si, že je naozaj parádna. Nemá žiadne nejaké úžasné staty, to hp by malo byť vyššie. Um, začal už... RT, no, Ešte nezačal, takže zajtra, zajtra je trošku aj... Um, a síce nie, už to má na 16, -ke. tak beriem späť. Čiže kantru som spravil do takého tanky, tanky stavu s normálnym speedom a vysokým akurejsy a rezistom takým, aby rezistovala v hydre. Zároveň som jej dal refresh assessorky, aby fungovala ešte lepšie. Um, z hrdinu, ktorý mal na sebe nejaký random gear, um, ktorého som ani nepoužíval a proste iba ležal vo volte, sa zrazu stal hrdina, ktorého reálne používam a podľa mňa isto sa nájdú aj na vašom účte, hlavne tí, ktorí už máte viac tých hrdinov, tak aj u vás sa nájdú hrdinovia, ktorých by ste mohli použiť, ale a nejako extra sa vám nechce proste sa s nimi babrať. Každopádne, podľa mňa, najväčšia sranda na rejde je práve to, budovať si tých hrdinov a zrazu vidieť, ako oni fungujú. A samozrejme, parada je, keď vám padne nejaký nový hrdina, ktorý ste chceli a, a toho si postavíte. Ale podľa mňa je fakt uh, úplne na podobnej úrovni až by som povedal aj keď máte nejakého hrdinu dlhšie a zrazu ste ho proste utreli od prachu, dali ste mu proste oblečenie, ktoré si on zaslúži a on sa vám odmenil tým, že, že dáva bomby a tuto mám iba takú takú srandu s folím uh, myslím, že som vám ho na videu asi nikdy neukazoval uh, teoreticky možno, hej, neviem um, ale, ale, 312 crit damage, um, iba 5600 a tak 200, 200, speed a swift Perry, ale, ale reálne ho nepoužíva. Používa ho iba, iba, v nejakom PvEčku sem tam a, a vo Faction Wars, takže, takže, toto je skôr taký akože sranda build. A myslím, že um, som prekrýval staty, tak ja vám ešte rýchlosti ukážem tú kantru. Aj tu Sifinu, aj keď tam som o tých statoch aj, aj hovoril. A aj toho Candyho. A aj toho Rotosíňa. Inak z týchto ostatných by som ešte dal možno takú, takú svetlú výnimku a to bol Itos. Toho som zmenil už veľmi dávno. Ale tiež to bolo, že mohol by som sa s ním spokojiť s takým, akým bol, lebo reálne tak ho všetci používali ale ja som sa nad tým zamyslel. Um, stále, stále som podľa mňa jeden z veľmi mála ľudí, kto používa Itosa bez krytu. A dneska som mu už dal aj dvojhviezdičkový blessing, som mu kúpil. A bez toho, aby bol Itos takto spravený, ja by som sa k tým statom ani omylom nedostal. Proste nemám dostatočne dobrý sevíč, ani ten letal na to, aby som sa vedel dostať k nejakým takýmto statom. Takže... Takže aj toto je niečo, že proste hľadal som, hľadal som, ako spraviť toho hrdinu lepšie, aby bol dostatočne dobrý pre môj účet a aby ma niekde posúval a tým môžem aj ukončiť to video. Je to proste také, také motivačné video, že aj ty to dokážeš, keď sa budeš snažiť a a to nemusí byť cifi, to môže byť silka, to môže byť proste ten hrdina, ktorého používaš a mohol by si ho trochu zlepšiť um, alebo ten hrdina, ktorého si používal a zabudol si na ňo a pritom môže byť pre teba úspešný aj teraz to bude ode mne vše, přátelé, a držím vám všech, všem palce, ať se vám daží.